sich noch Balance. Zweite Spielster, sen spielsten. No. Beka. No. Čo ak by som ti povedal, že žijeme v umelo vytvorenom svete? Kokos Jojo, zase tieto tvoje blbé vtipky, prosím ťa, už prestaň s tým. Počkaj, dneska len, prosím ťa. Nik. Beka, svet, v ktorom žiješ, je umelo vytvorený. Umelá realita. Matrix, nie? Nie. Toto nie sú srandy, Beka, naozaj. Ľudia tu počas najväčšej pandémie chodia bez rúšok. Chodia protestovať. Dokonca chodia do kúpeľov s celými rodinami. Fotiť sa! To predsa nemôže byť pravda. Beka, čo ak by som ti povedal, že viem, ako to celé zastaviť? A jediná, ktorá to dokáže, si ty! No dobre, hovor. Počujem aj Jojo, ale keď toto bude zas nejaký tvoj debilný, vymyslený vtípek, my dvaja sme normálne, že naprosto skončili. O 10 sekúnd ti niekto zaklope na dvere a bude tam obálka. Otvorí. OK. Jo, však to je prázdny papier. Do čerta, to je asi zlá obálka. Skús ešte raz. Jo, ty si idiot. Ja som tak vedel, že to je nejaká blbosť. Nie, to musí byť nejaká chyba. Vírus. Neviem. Čo to je? To je indícia. Musíš hľadať ďalšie. Pozri sa do mikrovlnky. Čo to je? Jojo, nedáva to zmysel. Ďalšia indícia. Ešte by mali byť dve. Kozmo. Čo? Obojok. Neuveriteľné. Je to tu. Ešte jednu, Beka, ešte jednu. Preboha, ja viem, kde to je. Ja som to mala celý čas pod nosom. Beka, čo tam vidíš? Čo je tam? Je to... Neviem to popísať. Skús ho obrátiť. Extravilán? Musíš do extravilánu, to je jediné miesto, kde môžu ľudia chodiť. Bež. Som tu. Ty si pekne rýchla. Vidíš tam veľký stĺp? Nie. A vidíš obrovskú skalu? Nevidím skalu. Kokos, kde si ty? Vidíš tam kopu lístia? Vidím. Choď tam, je tam ďalší kľúč. Čo to je? Neviem. Niečo mäkké. Ako to vyzerá? Neviem to chytiť. Beka, ponáhľaj sa. Čas ide proti nám. Má to takú kašovitú konzistenciu. Neviem to chytiť. Beka. Nedá sa to chytiť. Je to teplé. Beka. Mám to. Beka. To je hovno. To bola zlá kopa. Pozri vedľa. Dvadsať sekúnd. Beka, uteč. Máš 20 sekúnd na to, aby si stane zmizla. Trátam signál. Niečo mi ho ruší. Neviem, čo to je. Ty si kto? Ja som predsa ty. O čo sa tu snažíš? Snažím sa zastaviť pandémiu.
Ľudia chodia len tak bez rúšok, chodia v stovkách zapaľovať sviečky, chodia s celými rodinami do kúpeľov. Veď ty si tam sama bola. Čo? Jasno, že nebola. Bola si tam. Pozri. To nie je možné. Ľudia, ktorí nedodržiavajú opatrenia a neveria v COVID, tak nevedia, že robia niečo zlé. Žijú mimo reality a nevedia sa vrátiť späť. A keď sa to celé skončí, nebudú si nič pamätať. Rovnako ako ty si nepamätáš, že si bola v kúpeľoch. Ale Jojo povedal, že to viem všetko napraviť. Nepočúvaj Joja, Jojo je idiot. Je to iba bábka v systéme, on nič nevie. A čo mám teda robiť? Musíš počkať, kým to celé skončí. Nikto si nebude nič pamätať a každý bude riešiť niečo úplne iné. Beka, prosím ťa, nepočúvajú. Ty si zase kto? No, ja som ďalšia ty. Ty nemôžeš hen tu počúvať. Všetci veľmi dobre vedia, čo robia. Ľudia nedodržiavajú opatrenia, lebo si myslia, že sa ich to netýka. Nevedia sa vcítiť do kože tých, ktorí ležia v nemocnici, alebo tých, ktorí stratili zamestnanie, alebo majú zatvorené prevádzky a nemôžu robiť. Beka, toto je skutočná realita. Ľudia sa to musia dozvedieť. Ty musíš využiť svoj dosah a ukázať ľuďom cestu. Prejsť po nej už musia sami. Jojo, si tam? Áno, áno, som tu. Potrebujem ísť naspäť do Intravilánu. Rozumiem. Vidíš ten strom veľký? Tak bež doňho. Tam je brána. Je to jasné. Ľudia musia pochopiť, čo sa tu deje. Presne tak. Poďme na to. Ja viem, že sme všetci úplne vyšťavení a unavení z opatrení, ktoré sa na Slovensku menia z hodiny na hodinu, ale to, či budeme chrániť seba a našich blízkych, je naozaj skutočné len na nás. Dôležité je počúvať vedcov a odborníkov rovnako, ako sme to robili celý život doteraz. Nosme rúška, majme medzi sebou rozostupy, umývajme si ruky, nestretávame sa halabala len tak s kamošmi alebo s ostatnými ľuďmi, lebo to bude ešte horšie. Všetko robme s rozumom a prosím, čerpajme informácie z relevantných zdrojov, pretože konšpiráciu vie napísať ktokoľvek. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Hlavnú zásluhu na ňom má Jojo Porubský, ktorý je absolútny frajer a maník, pretože zbúchal scenár, zbúchal strih tohto videa, taktiež aj námet, takže ak chcete dať niekomu subscribe, prosím vás, dajte ho Jojovi Porubskému, taktiež ho môžete aj followovať na Instagrame. No a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. My sme sa veľmi snažili, aj keď teda viem, že toto nie je vlog a nie je to video, na ktoré ste u mňa zvyknutí. Mám aj taký pracovný názov Jojoviny a možno, že sa dočkáte aj pokračovania. Takže ak by ste pokračovanie chceli, tak môžete nám dať veľa pozitívneho feedbacku. My sa budeme tešiť. Určite choďte na jeho YouTube kanál a pozrite si všetky jeho videá. Naozaj vám garantujem, že sa zabavíte. A ak chcete podporiť aj mňa, tak mi pošlite peniaze. Ale postačí, aj keď mi dáte subscribe na tento channel. Neviem to asi povedať po slovensku, mňa to strašne mrzí. A môžete ma followovať aj na Instagrame. Verím tomu, že sa vidíme onedlho. Majte sa dobre a neviem, noste rúška. Čaute.